Takže čaute, vítám sa videa, aj dneska tu máme nočný vlog číslo 3, alebo ja neviem. Keď ste videli toto tu, tak to kvôli tomu, pretože to mám odviesť a je to hrozné, ako vyzerá, pretože ako vata, takto, ja neviem, ale je to hrozné. Poviem vám prečo. Ježe, kde sa na to ukázať tú ránovinu snu, ale keď si o to stojíte a keď sa zlaknete, tak to nič. Vidíte, že tam je krev a to je úplne porezané. Takže ja som sa bavila, nie, že by som sa bavila, ale hrala. Ale ja som si robila so sesternicou hot dog. Čo som sa potom išla kúpať, ale najprv som robila hot dog a potom som išla kúpať sa, takže vidíte, že mám takéto vlasy, to je tom, pretože som sa kúpila. Ja som sa išla kúpiť, áno! Odkašľala, takže zajtra idem do školy, ale necvičím neviem, ale vždycky to mám napísané a vždycky si to zabudím, ja som retata, ja som pikarkulka. Som vám povedala, to videu 10 faktov, ktorých sa bojím. Ja neviem. Áno? No. Violeta, Leon, Alex, Dořik is Alex, Dořik is Leon. Áno, to ste. Ja to zabavím, keď rozprávate česky, ja si budem toto video úplne česky rozprávať. Keby takto nevedel, tak pardon, ale proste ma baví. Aspoň na video môže mať české, slovenské. Ja by som spievala, ale že je ten Diego Zlatý, keď spieva Desde por miedo contagió Desde por tu corazón Canción de sobre tak, dobra. Práve som si písala s kamarátkou zo školy a ona napísala tam. Keď som si písala Nikona, ale nie, že by to bolo smiešné, ale že budeme mať vystúpenia a myslíme, my máme dievčatá červené sukne. Ja budem celá červená a máme aj mikulášskú čapku, ale to bude možno pekné, ja si zrobím ešte účes. Dobre. Účesovám i, pretože brat prišiel a môže robiť na plechy, dobre. Lajkujte, doberejte, komentujte a čusok. A ten prst je hrozný. Je vás.